ide preč. Poliak. Nenormálni ľudia. Čo ti jebe? Som myslel, že... Nastupovali sme a on sa musí ísť na schvál Silno proste. sa museli ísť vedľa nás. A pritom tam je milión voľného miesta. Ešte aj tam je. Jak je to červené auto, veľké parkovisko. Hej. Zaparkoval a odišli. Máme tu ďalší víkend, to znamená ďalší výlet. Tentoraz do Spišských Hrhov. Nie, do Spišských. Do Spišského Hrhova. Každopádne budeme ubytovaní v Levoči. Tento výlet vznikol, takže sme sa prihlásili do jednej autovej akcie a zistili sme, že to je od nás nejaké 3 hodiny, takže sme to spojili s takým menším výletom. Prvá zastávka po ceste, ktorá bola opäť tá koliba, ako sa volá? Furmanská koliba. Tam sme sa opäť najedli. Na tomto aute zbožňujem to, že toto na nohy je také kobercové, takže to môžem byť aj vyzúta, úplne také pohodlie a veľa vecí sa tu zmestí. Teraz tu mám neporiadok pod nohami, ale asi si to upracem a vyzujem sa, pretože nás čaká dlhá cesta. To auto, s týmto Porsche som za 2 mesiace, čo ho mám, prešiel okolo 6000 km. Keď som ho kúpil, malo nejak 114 000, hej. Za 20 rokov, 114 000 km. Toto je dosť veľké percento tých 6000 km, mám pocit. Na čo som tankoval? Tu je Shellka. Som sa bál, že to bude jak v tej stratenej, že 3 hodiny musia ísť na nejakú pumpu normálnu. Nejaký prístrešok, jak na družstve, keby si bol. Nás mi to pripomenulo Taliansko. Oni tam mali také veľké strechy. Nespomínaj mi tam talianské pumpy. Myslím tých na diaľniciach. A keď pôjdeme do Talianska, tak im ukážeme tie pumpy tam, aké majú. Neukážem. Prečo? Že nemusíme tam tankovať, iba im ukážeme. Tak sa mi páči, ako sme na takom námestí ubytovaní. Tam som videla pri tom hoteli, alebo oproti hotela. Neviem, čo to bolo, nejaká socha, alebo nejaká fontána, alebo čo. Aj toto, že sú tu blízko také kaviarničky. Reštaurácie. Smrzlina. A my ideme sem. Zastavili sme teda na platenom parkovisku. Išli sme sa hore ubytovať a poradil nám, že môžeme ísť zaparkovať teda do dvora, do hotela. A teraz Daniel pozerá, že kade sa tam dostaneme. Keď hovoril, že okolo a myslím si, že to bude tade. Však láska. A tak sa teším, keď vám ukážem tú izbu, ktorú sme dostali. Ja som z toho nadšená. Ideme tade to, jak som ukazovala. Tuto by si mali ísť asi. Nejaká je zmetená navigácia. Nech sa rýchlo nájde, lebo... Ideš dobre zatiaľ. Kde to je? Ešte. Možno tu. Neviem, jak to tam vyzeralo. Je tu zákaz jazdu. Však to hovoril. Hej. Povedal, že to máme ignorovať. Toto je to, čo si videl? Hovoril pod striežku. Si myslel toto? Asi, hej. Hej. Alebo tam sú zaparkované aj. Tá izba je tam nádherná, ktorú sme dostali, takú historickú sme dostali. Aj keď Daniel chcel skôr tú modernejšiu izbu, ale ja som za toto extrémne vďačná a som úplne nadšená. Nádherná je. Čo si sa dozvedel? Dozvedel som sa, že ani pán nič nevie. A on je tu tiež ubytovaný? Hej. Tak kam to dáš? Aha. Sú tu autá, Hej. tak aj on povedal, že považuje to, že...
Prejdeme vôbec my? Neviem, či prejdem. Teda prejsť prejdeme. Joj. Povedal by som, že toto je také provizorné hotelové parkovisko a hotel... No, niečo z tohto je náš hotel. Viem, že to vyzerá ako sídlisko v Bratislave, ale počkajte. Ostaňte pri mne a uvidíte. Pretože to, čo nás čaká, to, čo čaká na hoteli, je troška krajší pohľad než toto tu. Dámy a páni, vítajte v Levoči. Teraz sa započúvajte. Toto nás vítalo. No už nám ukáž izbu, všetci to chcú vidieť. V prvom rade mám prvýkrát kúpeľňu s vaňou. Máme vaňu. A veľká v porovnaní s inými, ktorých sme boli, alebo ktoré sme mali v iných hoteloch. Máme konečne aj vaňu. Nádherný výhľad. To umedlo som si ani nevšimla. Ale sme tu moderní dostať. Nie, táto je krásna, nádherná. A pozrite na túto obrovskú izbu, nádherná. To vidíte iba vo filmoch, ten stolík. Ach, milujem, taký chcem do domu. Raz. Aj tieto okná sa mi páčia. A to, že tu môžete aj sedieť a čítať. Takisto krásny výhľad ako z kúpeľne. A toto sa mi extrémne páči. To je fakt ako v tých historických filmoch. A toto sa mi tiež páči. To je v tých filmoch, keď sa prezliekajú ženy. Alebo aj chlapi, tak si to dajú. Tam sa prezliekajú. Dobre vedia, čo to je. A neruš ma teraz. Dáme. Posteľ. Á, skriňa. Neviem, jak sa na tomto dá sedieť, alebo čo to je. Zrkadlo. A toto sa mi tiež páči. To je taká tiež vstavaná skriňa. Ale taká stará. A smrdí to ešte, alebo teda to páchne takou zatuchinou, alebo proste starobou. To asi nejde otvoriť. Krásne. Čo poviete? Mohlo to byť aj modernejšie. Kto je tým moderné a tým historické? A chápete, o čo mi ide? Proste všade v komentároch bolo, že je tu len jedna takáto izba kráľovská, hej, že ostatné sú moderné. A aj na fotkách to tam bolo. A tie moderné izby vyzerali úplne nádherne. A ešte som si povedal, však aká je šanca, že dostanem zrovna túto. Normálne som ju nechcel. No ale tak som nie. No. Ja som na moderné. Nešťastný a šťastný. Nešťastný som kvôli tomuto. A šťastný som, že aspoň v tej kúpeľni mám troška tej modernity. Obrovská naozaj. Lebo v iných hoteloch sme mali také prťavé. A ešte aj tie kúty, že ani ja sám som sa tam nezmestil. To bolo tak nepohodlné niekedy. Aha, môžeme si spraviť aj čaj. Pozri. Majú tu nejaký peppermint čaj. Čaj? Ešte som doma rozmýšľala, že zoberiem čaje, ale že na čom, že kde si spravíme. Mohla som zobrať, Však že? toto je už normálna vec v hoteloch. Tak nie vo všetkých, nevidela som to v napríklad Stratenej, myslím. Lebo to bol penzión. Išli sme na prechádzku. Kúpila som si hneď zmrzlinu čokoládou, pretože tá je najlepšia. A tu máme sochu. Aj Jack Reacher povedal, že žiadna iná zmrzlina okrem čokoládovej a vanilkovej nedáva zmysel. Presne tak. Ľudovít Štúr. 3
Teraz sme v takej ére, že pozeráme Reachera, takže Už to pozerávame. no. Ale tak keď je 4. séria, No. Nevieme, Alebo v bude. akom mieste, ale to je 4. séria. toto námestie sa mi ale páči, je také malinké, všetko máš blízko seba, je to pekné, páči sa mi to. Čo sa mi tu tie také vysoké okná. Je to jak v rozprávke Shrek. Videl si Shreka? Tam, kde sa, kde sa mala vydávať akože Fiona za hen toho čulpasa. Neviem, či vidíte tú sochu hore. Ale vyzerá to veľmi pekne. Nechceš vyzbierať tie centy? No poďme na to. Toto je tá radnica, ktorú som pozerala. Prekvapilo ma, že hneď máme oproti hotel. Že nemusíme tam nejak šlapať. A ja som videla na fotke, že niekto bol aj vnútri tohto. Som myslela, že sa tam dá ísť. Tuto. No asi nedá. Našiel si kamoša? To by som si zobral. Ja chcem ísť sem. Hrozné. Táto ulička vyzerala veľmi pekne, keď sme boli tam hore. Veľmi pekne to vyzeralo s týmto výhľadom. Ešte tam bol vidno, neviem, hore na kopci je kostol, myslím. A vyzeralo to veľmi pekne aj s touto nejakou zrúcaninou. Takže ideme sa tam teraz pozrieť. Tuto je pizzeria, ale prázdna, takže sme tam neišli, ale ja by som tam skúsila ísť aj na večeru, niekedy zajtra napríklad. Vyzerá to veľmi pekne. Jak na nejakom anglickom vidieku, v takých tých starších filmoch. Mne sa to teda páči, ale možno by tu chcelo viac toho mať. Ale akože zatiaľ na takú malú prechádzku a na ubytovanie je to fajn. A keď dojdeme do hotela, tak pôjdem pozrieť, že čo je ešte v blízkosti a možno zajtra stihneme ešte niečo navštíviť a pozrieť pred tou akciou alebo možno po nej. Tak to vám ukazujem, jak vyzerá tá ulica z hora, jak sme išli. A vyzerá to pekne, mne sa to páčilo. A tam je vidno aj teda ten kostol. Ale neviem, či to je vidno takto na tejto kamere, lebo takto to vyzerá veľmi ďaleko. Tu pri hoteli sme išli do reštaurácie a ideme si brať na večeru niečo. Ukážeš im, v akom kresle sedím? A ideme si vybrať niečo. Uvidíme, čo tu majú. Sme si objednali vodu neperlivú, dostali sme matony a podľa mňa, teda mne to moc nechutia, tam stále cítim takú trošku minerálku, jak keby. Došlo jedlo, ja som si objednala teda Cezar šalát bez syru. A ty máš tiež šalát, ale neviem jaký, jak sa volá. Volá sa grillovaný tento sír, camembert, čiže. Aha. Takže dobrú chuť. A tento mimochodom stal 12 a tento 10. Ešte povedz, čo to je za reštauráciu, čo to je vlastne? Neviem, reštaurácia Uleva, myslím. Uleva. Patrí k hotelu druhému, hneď vedľa nášho. Čiže stále dojedám šalát. A Daniel si tu už dal aj dezert. Krutkovú tortu. Boli sme teda nakoniec aj v tej pizzerii. Už viem, ako vyzerá hrachová pizza. Ty máš hrachovú pizzu? To je kurva čudné, ale... Ale akože vyzerá to dobre. lákavo, také farebné. Konečne niečo také. Som zvedavý. Mňam. A ako som hovorila, tak sme boli ešte pre pizzu, pretože niekomu nestačí iba šalát a torta.
Takže teraz všetci na teba pozerajú tak nechápavo ako ja. My už finalizujeme naše úpravy a chystáme sa na akciu. Ešte predtým ideme však umyť auto, pretože po tej 3-hodinovej jazde po diaľnici nevyzerá vystavovateľsky. Takže ideme ho umyť a chystáme sa na ten hrad, na našu prvú akciu. Studený štart na našom Porsche Cayman S. A už sme na akcii. Už sme sa zaregistrovali aj do nejakej súťaže, pripravili auto. Je to tu zatiaľ veľmi dobré. Už nám pochválili aj auto, všetci sa tu tak usmievajú. Keďže tam absolvovali aj nejaké to občerstvenie obedové, tak pripomínam, že máte možnosť hlasovať. A pre deti s rodinami, že tu máme aspoň jednu takú fyzickú aktivitu. Hádzanie v Máme prvé jedlo. Hot dog s kečupom, pizza. A na to sme dali 6,50. Dobre, auto je odomknuté, okná sú dole. Ľudia sa môžu pozrieť, sadnúť si. Boli sme v kaštieli, aj vám ukážem nejaké zábery, ale nehovorila som tam nič, iba som ukazovala vlastne tú miestnosť, lebo som nechcela rušiť tú, ktorá nás, akože tú sprievodkyňu. No a teraz čakáme vlastne na výsledky súťaže, do ktorej sme sa zaregistrovali aj, tak uvidíme. Tu sedíme pri našom Porsche. A tie deti sú zlaté, ktoré sa tam sedajú, aj tí dospelí vlastne majú z toho radosť, keď im poviem, že z toho môžu sadnúť. Dávame im omalovánky, aj z toho majú radosť, tak. A ja mám radosť z toho. A teda kde to je? Zahrať našu momentálne obľúbenú hru Harryho Pottera 10. Vymalovánky s našim Porsche. Je viacej. A ešte predávame kľúčenky za 3 € s našim Porsche. Takže akcia sa končí. Nič sme nevyhrali, práve tam žrebujú, ale naše, jak sa to povie, naše kategórie už sú minuté, takže teraz sú už len historické vozy. Takže to už sa nás netýka, takže ideme späť na hotel. My už sme na izbe a chcem vám ešte ukázať takúto tašku, ktorú sme dostali, keď sme sa zaregistrovali vlastne do tej súťaže tam. Tak poďme sa pozrieť na to, že čo je vnútri. Takže prvá vec, ktorá tam bola plechovka vlastne s nejakou ich nálepkou a bola to kola. Potom tu máme ďalej nejaký test na alkohol, takúto osušku, utierku na auto, čo sa bude hodiť. Vôňa do auta. A potom tu máme opäť niečo na pitie. Ďalej tu máme nejakú vizitku. Teda je to zľavový kód na nejaký autový e-shop. A posledná vec, ktorú tu máme, máme tu nejaký leták s produktami na auta. A to je všetko. Každopádne výlet nám ešte nekončí, ešte máme nejaký čas dneska, možno ešte niekam skočíme, pôjdeme sa najesť
a uvidíme zajtra, čo bude. Máme tu pondelok, čas nášho odchodu z hotela sa blíži a zároveň koniec nášho výletu. Ešte ideme natočiť nejaké videá pre Viki na Instagram. Využijeme túto izbu naplno, aspoň takto ku koncu. Ale vlog ešte nekončí, lebo tu Viki ešte že chcela by ísť na nejaké pamiatky sa pozrieť cestou. Ale dal som jej za úlohu nejaké nájsť. Zastavili sme sa v Liptovskom hrádku pri hrade a kaštieli. Znie to skoro ako keby si nevedeli vybrať, že čo to vlastne je. Čo čítaš? No, vstupy, aké sú do hradu a kaštieľa. A teraz je koľko? Neviem koľko je. 10 hodín, 14 minút. O 11. je. Chceš sa tam ísť pozrieť? Neviem, išla by som asi. Počkaj, zamkol som auto. Toto je môj večný problém. Dobre, auto je zamknuté. Pekná zeleň tu je, ale je tam zákaz venčiť psov. Tam sú nejaké pomníky, alebo čo to je? No, skôr nejaké hroby mi tu príde. Možno ísť pozrieť. Dobre. Tak sa mi páči, keď sú tie hory ponorené v oblakoch. Vždy si predstavujem, že ak by som zrovna bol na túre v tých horách a bral by som tie oblaky a proste každý máme nejaké predstavy, keď príde na oblaky. Že? Áno, ja by som sa do nich zahalila jak do periny. Hej. Magdaléna Zaj. Toto nie sú hroby, Lása. Prečo? No to sú pamätné tabule. Zahynul pri leteckom nešťastí. Alexander Gál. Neviem, kto to bol, že si zaslúžil takýto pomník. Nadporučník. Aha. Dobre, no, pekné. Ja sa ideme ešte tam pozrieť. Juraj Martinka. Významný lesnícky odborník. James Benson Irwin, americký astronaut. Čo tu robí? Včelársky historik. Doktor Jan Gašperík. Americký astronaut, člen expedície Apollo, 8. človek na mesiaci. Ak to bola vôbec pravda. Boh chodiaci po zemi je dôležitejší ako človek chodiaci po mesiaci. Takže on tu má pomník, lebo raz poctil Liptovský hrádok svojou návštevou. Inak zdá sa, že tu je hotel a reštaurácia v tomto hradozámku. Tam sú tie pomníky, tu je jazierko s peknou fontánou. Vieš, čo by som chcel? Ísť pod tú fontánu. Tam, kde nepadajú tie kvapky. By som sa cítil nedotknutelný. Tú peknú časť už máme za sebou, pretože tu už je hluk z kosačky a tu už je nejaká stavbárska oblasť, zdá sa. Tam sa stavia, tam je žeriav, to neuvidíte. Ale ešte ideme skúsiť sa dostať tam do toho nádvoria aspoň. Hej, ak sa dá. Sa už dá niekam vojsť. A tam je parkovisko nejaké. Tady ideme tadeto, alebo tam ešte? Máme tade radšej. No moc tu toho nie je niečo pozerať vonku. To vyzerá to pekne tam. Hej. Tam už sú ubytovaní. Nič moc tu není. Do tej bránky, kde bolo že prehliadky. Čo tam? Že poďme pozrieť, že či sa nedá dostať tam iba akože na von. Neviem, však tam sa môžeme aj tady to dostať. Hej. Ja osobne by som sa išiel pozrieť tam a tam do tých dvoch veží, ale toto ma až tak nezaujíma. Aha. Sa mi tu páči tá hudba. Hej, jak sa to volá? Medievalské? Alebo nejak tak. Medieval.
V roku 2002 kúpili tento hrad. Rozhodne tvorca mal kreatívnu kašu na raňajky. Pozrite to proste. Toto je určite lepšie. Toto je lepšie. Ale toto je O tomto aj nehovor. Ale mňa to nezaujíma. Kade to sa tam je tá bránka. Vstup len pre ubytovaných. Robíme si fotky. Dobre. Takže myslím si, že návšteva zámku končí. No. Sme sa poobzerali, veď videli ste, čo tu je. Akože nič moc, čakala som, že to bude fakt nejaké pekné nádvorie, kde sa dá sadnúť, alebo nejaké také, jak záhrada. Strašne malé to, nič tam není. A ideme ďalej. Takéto tu máme špinavé a to ani poriadne nepršalo, proste. Ani neviem, že z čoho, či tí návštevníci na včerajšej akcii, či to priniesli? Nie, vieš z čoho to je? Je to, jak sme parkovali hen tam v tej budove, akože, pri hoteli. Aj na kolesách sme to mali. Áno, no a tam bolo také mokré a proste ja som išla tade, aj ty, a jak som sa sadla do auta, tak to bolo hneď špinavé od toho. A to sa mi nepáči, vôbec sa neteším na tú zimu, na jeseň, na nič. Také špinavé toto bude, potom sa nemôžem vyzúť, bude to vyzerať nechutne. Tu z výletu pri Furmanskej kolibe. Je to, tadeto niekoľko metrov, možno 100 metrov, je obec Bzenica. Takže keby ste chceli ísť, tak dajte si do navigácie Bzenica. Majú tu strašne dobré tvarohové palacinky. A iné jedlá majú dobré. Aha. Sme už dojedli. Ja som mala zeleninový šalát s grillovaným mäsom, alebo s kuracím. grillovaným mäsom. A musím povedať, že zo začiatku mi akože chutilo, bolo to fajn, ale potom tam bolo strašne veľa takého nejakého dressingu. A to Jogurtový dressing. No, a to mi vôbec nechutilo. A ešte to nejaké korenie až moc, takže to musel dojesť. Jak vždy. Hej. A moje palacinky boli ako vždy najlepšia vec na svete. Lebo si ich dávaš vždy. Lebo sú najlepšia vec na svete. Tie tvarohové palacinky, hej. To mi úplne stačí ako hlavné jedlo, aj predjedlo, aj dezert. Väčšinou si ich dávam ako jediné jedlo, potom ešte dojedám tu po pani Fastrovej. A úplne mi to stačí. Ten môj šalát stál nejakých 12,50 a tvoje palacinky, neviem, tiež do 15 eur. Ale oplatí sa. myslím, že ale menej stali než Menej šalát. len do 15, neviem. Koľko som platil? 24 eur? 21. 20, do 25 eur som platil za šalát a palacinky. Jaká vydala zvuky malička. Bože môj. Ešte sme sa rozhodli zájsť po ceste do nejakého zveroparku. Sme videli tabule a ja som bola zvedavá. Tak sme to išli omrknúť kvôli bratovi a mojej mamine, pretože oni radi chodia do takýchto parkov, alebo teda skôr mini fariem a takéto. A vyzerá to teda dosť veľké a je tu strašne veľa aut a strašne veľa parkovacích plôch tu majú. Pozrite. Dneska tam asi nepôjdeme dovnútra, ale ideme pozrieť nejaké informácie. Komentovaný sprievod. Jazda zverokukom. Skakací centrum a tobingová dráha, prehliadka zvierat, stravovanie. No. Aha, tam sú že zvieratá. Aha, emu, korytnačky lasa. A to sú ceny. Reštaurácia tu. Aj hotel. Takže teraz sa už naozaj lúčime, ideme už domov. Majte sa. Čaute.